Dobrý deň, dámy a páni. Volám sa Juraj Kadáš, som komunikačným manažérom Slovenského centra digitálnych inovácií a dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom webinári, ktorý bude venovaný výhodám nasadenia chatbotov a umelej inteligencie v malom a strednom podniku. Predovšetkým vám chcem poďakovať, že ste si takto popoludní pred voľnom našli čas, veľmi si to ceníme a že svoj čas budete venovať práve Slovenskému centru digitálnych inovácií. Takže poďme na to. Chcem vás upozorniť, že webinár budeme nahrávať pre edukačné účely a archiváciu na YouTube SCDI. Vyplýva nám to ako povinnosť z nášho projektu pre plán obnovy, takže ďakujem za pochopenie. Ak by s tým niekto mal náhodou problém, tak samozrejme prosím, napíšte mi a my potom vieme anonymizovať prípadné interakcie. Takže to je na úvod. Program webinára začneme krátkou prezentáciou Slovenského centra digitálnych inovácií. Kto sme, čo robíme, na čo sa zameriavame. Tu vám predstaví kolega Roman Dobiaš, ktorý sedí vedľa mňa. Budeme pokračovať využitím chatbota a umelej inteligencie v automatizácii komunikácií pre malé a stredné podniky. Túto tému predstaví pán Čanky z SC Interactive. Treťou témou budú možnosti využitia umelej inteligencie pri komunikácii s zákazníkmi a interne v spoločnosti. Tejto téme sa bude venovať pani Slávka Šikurová z Predu SRO a na záver si dáme kolo otázky a diskusie. Ešte vám chcem upozorniť na jednu vec, že počas prezentácií spustíme interaktívne ankety. Vždy, keď speaker, ten, ktorý bude prezentovať, povie, že sa vás na niečo chce opýtať, tak ja spustím taký interaktívny poll, kde budete môcť priamo in medias res počas webinára hlasovať. Takže ono sa vám to objaví v okienku. Stačí si len vybrať jednu z možností, ktorá sa vám bude najviac hodiť. Ďakujem veľmi pekne na úvod a teraz poprosím Romana, aby nám predstavil Slovenské centrum digitálnych inovácií. Dobrý deň, prajem, volám sa Roman Dobiaš, som konzultantom SCDI, Slovenského centra digitálnych inovácií a povieme si dnes niečo málo v úvode o tom, kto sme, prečo sme tu, čo je našou úlohou, našimi cieľmi. Som rád, že sa tu takto stretávame a skúsme si povedať teda, čo je našou prácou. Podporujeme rozvoj malých stredných podnikov v oblasti digitálnych technológií. SCDI je konzorcium, skladá sa z 27 partnerských organizácií. Prepájame akademický a priemyselný sektor, to znamená spájame jednak akademikov, vedcov a ľudí z praxe. Pracujeme v oblasti Industry 4.0, poznáme aj svet smart energetiky a energetickej efektívnosti. Poskytujeme pomoc pre startupy a podniky, ktoré vyvíjajú vlastné produkty. Našou doménou je aj kybernetická bezpečnosť a vzdelávanie v tejto oblasti, čo je často dnes veľmi nedocenená téma. Poznáme technológie umelej inteligencie a vysokovýkonného počítania a podporíme firmy aj v prípade ich implementácie. Samozrejme, na všetky tieto oblasti alebo vo všetkých týchto oblastiach, ktoré som uviedol, máme aj skúsených expertov v rámci, ako som spomenul, 27 partnerských organizácií. Ďalej. Ako fungujeme? Je s touto činnosťou spojená určitá administratíva. Naše webové sídlo je www.scdi.tech. Ak sa na tejto stránke zaregistrujete alebo nám pošlete e-mail na scdi@scdi.tech, tak v prvom rade je našou povinnosťou overiť oprávnenosť na čerpanie pomoci podľa schémy de minimis. Ak je toto v poriadku, navštíví vás náš konzultant a začne sa samotný proces spolupráce. Bezplatne vám pripravíme hodnotenie digitálnej zrelosti, DMA, Digital Maturity Assessment, čo vám veľa napovie o vašej pripravenosti na digitalizáciu alebo o stupni digitalizácie v rôznych oblastiach vo vašej firme, vo vašej spoločnosti. Odporúčime vám na základe tohoto mapovania, tohoto dotazníka,
ktoré služby by boli pre vás najvhodnejšie. Samozrejme, nie je to diktát, je to diskusia a konečný výber služieb je na vás. Uzatvoríme s vami rámcovú zmluvu, ktorá vás oprávňuje čerpať alebo jednorázovo, alebo po častiach pomoc do výšky až 16 000 eur, čerpať služby, ktoré poskytujú naši partneri. O celú administratívu sa postaráme my, viac menej nemáte s tým žiadne starosti. DMA, ako som spomenul, mapovanie digitálnej zrelosti je niečo, čo zaujíma aj Európsku úniu, zaujíma to nás, zaujíma to v konečnom dôsledku vás, možno budete prekvapení, kde sú vaše slabé a silné stránky, keď sa toto DMA zrealizuje. Poskytujeme následne poradenstvo a podporu rozhodovania, to znamená v kontexte s vašimi stratégiami, s činnosťou vašej firmy, kam by ste sa mohli v rámci rozvoja digitalizácie uberať. Poskytujeme takisto vzdelávanie, tréningy šité na mieru, to znamená, ak potrebujete tréningy z oblasti či už informačnej bezpečnosti, smart energetiky a podobne, tak vieme v kontexte spolupráci s partnermi pripraviť tréningy, školenia, ktoré vám budú užitočné. Testovanie prostredia pred rozhodnutím investovať je o tom, že existujú a máme prístup k tzv. Testbedom, Test Before Invest, to znamená pred rozhodnutím sa, ako budete postupovať, čo budete ďalej robiť, či už vo vašej priemyselnej prevádzke, alebo v rozvoji digitálneho marketingu, alebo v iných činnostiach, tak si môžete tieto témy, tieto vaše stratégie otestovať. Ako príklad by som uviedol napríklad digitálny tlač, kde je to nielen softwareové prostredie, ale aj hardwareové. Dá sa vyskúšať digitálna tlač s rôznymi materiálmi, či už kompozitnými alebo kovovými a podobne. Podpora pri získaní zdrojov financovania je takisto súčasťou našich partnerstiev a našich konzultačných služieb, pretože 16 000 eur je pomerne málo na to, aby ste aj zrealizovali svoj projekt. A máme spoločnosti, máme partnerov, ktoré sa práve týmto zaoberajú, dokážu odporučiť zdroje financovania pre ten ktorý projekt a dokážu takisto pomôcť v napísaní takéhoto projektu. Poradenstvo pri grantových schémach teda a európskych projektoch a výzvach je súčasťou našej činnosti. Organizujeme odborné školenia, vzdelávania a rozvoj špecifických zručností, pretože takisto nemenej dôležitá otázka je otázka toho, ako pracovná sila, ako zamestnanci prijímajú digitalizáciu vo firme. Ďalej. Našimi domenami, keď to mám zhrnúť, teda je digitalizácia výrobných a administratívnych procesov, internet vecí, IoT a vnorené systémy, kde rôznou formou senzoriky, napríklad v priemysle, vieme zistiť o prevádzke veci, ktoré doteraz ste možno o nich nevedeli. Umelej inteligencii budeme venovať niekoľko samostatných webinárov. Tak aj dnes sa dotkneme jednej zo zaujímavých oblastí chatboty, kde umelá inteligencia má výrazné využitie. Povedia vám viac naši speakery. A takisto vysokovýkonné počítanie, kde v náročných projektoch potrebujeme vysoký výpočtový výkon, máme prístup k týmto technológiám. Energetická efektívnosť výroby a budov je veľmi dôležitá téma, dotýka sa prakticky každého. Jednak sú to technológie smart energy, ktoré sú dnes veľmi zaujímavé, ale jednak je to aj samozrejme audit existujúcich priestorov, existujúcich prevádzok, kde často je možné
oveľa efektívnejšie narábať s energiou, či už tepelnou, elektrickou a inou. Kybernetická bezpečnosť, dovolím si povedať, že máme najkompetentnejších ľudí v tíme na túto oblasť. A či už sú to bezpečnostné audity alebo odporúčania, ako zlepšiť bezpečnosť vášho prostredia, sme vám v tomto úplne k dispozícii. Adaptácia pracovnej síly na digitálnu transformáciu, ako som už spomenul, je veľmi dôležitá, pretože potrebujeme nájsť v každej firme synergiu pracovnej síly a technológií na to, aby sme napredovali a aby sme vyrábali lepšie, efektívnejšie, rýchlejšie. Alebo pracovali efektívnejšie, rýchlejšie. Podpora digitalizácie miest a obcí, takisto v našom portfóliu možných klientov sú aj orgány verejnej správy. A také mesto a obec je entita, kde je zmes firiem, činností, tém a tieto treba nejakým spôsobom usporiadať do synergického celku, tak aby mesto a obec fungovalo v prospech občanov a fungovalo efektívne a lepšie. To je za mňa asi všetko. Samozrejme, budeme sa stretávať, ak príjmete naše pozvanie aj v budúcnosti a budeme rozprávať o iných témach. Ja by som teraz odovzdal slovo našim prezentujúcim, ktorí vám viac povedia o téme chatbot a jeho využití v praxi. Ďakujem. Roman, ďakujem veľmi pekne. Milan, takže ak si pripravený, môže začať. S prvou prezentáciou vystúpi Milan Čanky, kreatívny riaditeľ spoločnosti SCR Interactive, ktorí sú skutočnými odborníkmi nielen na marketing, ale aj na aplikáciu a implementáciu moderných technológií v komunikácii a v marketingu. Takže Milan, poprosím ťa, aby si zdieľal teraz svoju prezentáciu a začneme s prvou prezentáciou dnešného dňa. Dobre, ja som sa nazdieľal, tak mi prosím ťa len potvrdiť, že vidno. Ja potvrdzujem, že vidím tvoju prezentáciu. Dobre, super. Čiže keď prejdeme teda na tú dnešnú tému, ktorú vám budem chcieť dneska predstaviť, tak je to vlastne využitie chatbota a umelej inteligencii pre malé a stredné podniky. Na úvod, teda aby som sa predstavil, tak moje meno je Milan Čanky a teda okrem toho, že ako spomínal Juraj, som v spoločnosti SCR Interactive na pozícii kreatívneho riaditeľa, tak zároveň mám na starosti aj inovácie a stratégie pre rôzne spoločnosti. Mám viac ako 10-ročné skúsenosti, kde sme obslúžili už množstvo spokojných klientov a implementovali sme im vlastne aj služby v rámci umelej inteligencie a využívanie chatbota. Ja by som dodal vlastne SCR Interactive ako spoločnosť je spoločnosť, ktorá patrí do skupiny SCR Group, kde teda sme 3 firmy, kde sa staráme od digitálneho marketingu cez design až po IT technológie a pomocou inovácií a digitalizácie pomáhame teda službám alebo firmám rásť a navyšovať svoje obraty a zisky. Čo sa týka teda mňa ako takého, vlastne nepôsobím len v samotnej spoločnosti, ale teda mám aj nejaké vlastné podnikanie, kde som spolumajiteľom a majiteľom rôznych biznisov a hovorím to práve preto, aby ste videli, že vlastne informácie, ktoré vám dneska poviem, nie sú len povedzme z toho agentúrneho prostredia, ale sú to veci, ktoré sme reálne implementovali či už našim klientom, alebo aj ja, čiže sú to veci v praxe. O čom to dneska teda bude, tak sa pozrieme na to, ako vieme automatizovať firemné procesy. Dá sa povedať, že dneska už v každom odvetví, ako vieme odbúrať zákaznícke centrum, zvýšiť dopyt po vašich službách, alebo ako aj zefektívniť onboarding nových zamestnancov v podnikoch. Detailnejšie sa pozrieme vlastne na dve tieto oblasti, nakoľko ten čas nemáme nejaký dlhý, takže detailne sa budem venovať dvom oblastiam. Predtým, vlastne ako začnem, tak poďme si povedať vlastne, čo to vlastne ten chatbot je. A je to v skratke asi povedané nejaký program, respektíve software, ktorý je navrhnutý tak, aby komunikoval s ľuďmi, či už s vašou cieľovou skupinou, alebo aj interne, povedzme, možno s vašimi zamestnancami.
prostredníctvom textu alebo hlasu a myslím si, že čoskoro to bude aj prostredníctvom nejakého videoobrazu. Čiže môžeme si to predstaviť ako nejakého virtuálneho asistenta, ktorý má za úlohu zjednodušiť a zefektívniť či už vnútrofiremné procesy, alebo zjednodušiť nákupnú cestu vašich zákazníkov, zvýšiť tak vlastne obraty vašej spoločnosti. A v neposlednom rade je to teda pomoc vašim zákazníkom pri riešení rôznych problémov. Čo sa týka nejakej kategorizácie tohto chatbota, tak poznáme základné 3 kategorizácie, kde sa môžeme baviť o tom, že prvá kategória, teraz taká najznámejšia a najvyužívanejšia sú riadené, respektíve stromové chatboty, kde vy prostredníctvom nejakých predefinovaných pravidiel a skriptov určujete vlastne ten strom alebo tú cestu toho zákazníka od úvodného kontaktu až po nejakú finálnu želanú akciu, ktorú má ten zákazník urobiť. Nadstavbou takýchto riadených stromových chatbotov sú potom chatboty, ktoré využívajú umelú inteligenciu a kde teda výhodou týchto chatbotov je to, že vďaka umelej inteligencii, strojovému učeniu a teda spracovania prírodzeného jazyka dokážu tieto chatboty porozumieť tej konverzácii a prirodzene reagovať tak na vývoj celej konverzácie a následne vlastne poskytujú relevantnejšie údaje ako tie stromové, kde si musíte predefinovať všetky varianty, s ktorými rátate, ale samozrejme časom prídu aj nejaké varianty, s ktorými ste nerátali a tým pádom ten zákazník na konci dňa aj tak skončí na nejakej servisnej linke, ktorá musí danú požiadavku doriešiť a v neposlednom rade sú to hlasoví asistenti typu Alexa od Amazonu, Siri od Apple a podobne, kde teda tieto hlasové asistenty fungujú primárne vlastne na tom, že reagujú na vaše požiadavky a snažia sa nejakým spôsobom plniť to, čo ste do toho hlasového asistenta zadali. Okrem toho teda, okrem kategorizácie, ten výskyt tých chatbotov je naozaj dneska, dá sa povedať, už všade. Najčastejšie sa s tým stretávame určite na web stránkach, prípadne mobilných aplikáciách, ale čoraz častejšie je využitie v call centrách, povedzme v nejakých samoobslužných kioskoch, v nákupných centrách, autobusových zastávkach a podobne. Veľmi často aktuálne je požiadavka implementácie chatbotu alebo respektíve chatbotu s využitím umelej inteligencie v interných CRM systémoch alebo aj na sociálnych sieťach a podobne. Tým, že je to vlastne nejaký trend dneska, ktorý neustále rastie, tak aj ten výskyt tohto chatbota alebo tejto technológie je čoraz vyšší a stretávame sa s tým čoraz častejšie. Keď prejdeme teda na tú hlavnú tému, ako viete využiť chatbota a umelú inteligenciu vo vašich podnikoch, tak tých možností je naozaj veľa. Taká najčastejšia, alebo s čím sa my najčastejšie stretávame s požiadavkami od klientov, tak je to primárne generovanie leadov, kde pomocou chatbotu viete generovať väčšie množstvo leadov, dajme tomu pri tej istej návštevnosti. Rovnako je to automatizovaná podpora zákazníkov, kde zase naopak vďaka chatbotu dokážete dosť výrazne odbremeniť servisné stredisko a celkovo náklady na nejaké servisné stredisko, urýchliť procesy a tým pádom viete zvýšiť aj spokojnosť zákazníkov, ktorí následne sú ochotní u vás nakupovať častejšie. Ďalšou vecou, kde sa vieme pozrieť na využitie chatbota, tak je to nejaký onboarding zamestnancov, kde prostredníctvom chatbota viete veľmi pekne si nadefinovať firemné procesy, všetky veci, ktoré by ten človek mal zvládať. A miesto toho, aby ste teda vždy pri onboardingu vyčlenili nejakého zamestnanca alebo viacerých zamestnancov, aby daného človeka zaviedli do interných procesov, tak pomocou chatbota všetky tieto predefinované veci viete mať zautomatizované a tento zamestnanec v ktoromkoľvek momente svojich úvodných dní, týždňov, mesiacov bude vo firme, tak mu vie rýchlo a efektívne vlastne zodpovedať všetky otázky práve chatbot. Potom sú to veci ako poradenstvo, kde viete vyhľadávať, alebo konfigurácie pri objednávkach. Tá konfigurácia
je možná využiť dvomi spôsobmi, či na strane klienta, alebo respektíve zákazníka, kde pomocou nejakých predefinovaných otázok viete zistiť, čo ten zákazník priamo potrebuje, chatbot mu ho vie veľmi pekne touto konverzáciou previesť a na konci mu dať želanú odpoveď, alebo to viete využiť aj v rámci interných procesov, kde pokiaľ máte nejaký zložitejší produkt alebo službu, ktorá sa vracia z viacerých komponentov, tak prosím som chatbota si vedia, dajme tomu aj interní obchodníci alebo technici alebo ktokoľvek veľmi ľahko pomôcť v tom, aby zostavili danú službu a produkt správne, a takisto je to vlastne nejaké triedenie údajov, respektíve prioritizácia úloh, kde chatbot s umelou inteligenciou veľmi pekne vie vyhodnotiť, či daná úloha potrebuje urgentné riešenie, alebo je to úloha, ktorú vie vyriešiť on, alebo je to natoľko závažná úloha, že posunie priamo už potom na reálne servisné stredisko, kde danú úlohu môže prebrať človek. Ako som spomínal, vlastne predtým je to trend, ktorý sa neustále rozširuje, a tie trendy vidíme aj v rôznych číslach, kde sa robili prieskumy na spoločnosti, a vidíme, že zo strany spoločnosti dnes už aktívne využíva približne nejakých cez 20% spoločností chatbotov a priamo umelú inteligenciu pri podpore zákazníkom, teda pri tej automatizovanej podpore zákazníkov, aby odburávali to servisné stredisko. Ďalších 42% sa snaží aktívne začleňovať využitie umelej inteligencie do ich spoločnosti na základe rôznych požiadavok, ktoré tieto firmy majú. A keď sa pozrieme na tú zákaznícku linku, aby to nebolo len o firmách, ale ako vlastne na implementáciu chatbota a využitie reagujú zákazníci, tak môžeme hovoriť o tom, že tá zmena je vnímaná pozitívne a nie je to dneska už nová technológia, ktorej by sa ľudia báli, ale je to technológia, s ktorou už aj tá cieľová skupina, tí zákazníci prichádzajú dennodenne do styku a je tým pádom pre nich táto skúsenosť prirodzená a oceňujú to, čo si pozrieme vlastne aj na nejakých štatistikách a príkladoch ďalej. V závere, čo môžeme povedať, čo som aj načrtol, je to, že pokiaľ zákazníci sú spokojní s podporou, s danou službou, že firma dokáže vyriešiť ich požiadavky veľmi rýchlo a promptne, tak sa stávajú pre spoločnosť opakovanými zákazníkmi a až 56% zákazníkov je následne ochotných platiť viacej v danej spoločnosti, pokiaľ sú s produktami, službami a starostlivosťou spokojnými. Keď prejdeme teda na tému zvyšovania generovania dopytov, tak si môžeme povedať, že prostredníctvom tých chatbotov a umelej inteligencie viete veľmi pekne zvyšovať konverznosť vašej web stránky pri povedzme rovnakej návštevnosti a pri rovnakých marketingových budžetoch, pokiaľ máte správne vyskladaného toho chatbota, tak ľudia nemusia rolovať vašu web stránku a svoje odpovede nájdu veľmi rýchlo odpovediach chatbota, tým pádom uľahčíte ten proces dokončenia objednávky, čo sa podpíše na zvýšenej konverznosti. Rovnako chatboty vlastne dokážu zhromažďovať informácie z predošlých komunikácií, čiže pokiaľ sa neriadíme stromovým chatbotom, ale máme už zapojenú aj umelú inteligenciu, tak takýto chatbot vie veľmi pekne zhromažďovať informácie z predošlej komunikácie a následne, keď človek sa prihlási znova na web stránku, tak vie nadviazať na predošlú komunikáciu a vie približne reagovať na tie požiadavky toho zákazníka a tým pádom zase zvyšuje tú konverznosť a predpoklad, že ten zákazník dokončí nákup u vás. A v neposlednom rade je to, že chatbot vám takisto dokáže zautomatizovať riadenie databázy takýchto zákazníkov, kde teda vie identifikovať lead, vie identifikovať jednotlivé parametre toho leadu a následne, pokiaľ máte povedzme takéhoto chatbota prepojeného aj s interným CRM systémom, tak viete, že vám ten chatbot automaticky prideli daného zákazníka konkrétnemu obchodnému zástupcovi alebo obchodnému týmu. Taký príklad z praxe je, že pokiaľ by ste mali, dajme tomu,
službu alebo produkty, ktoré viete poskytovať svojim zákazníkom v rámci celého Slovenska a máte to rozdelené na rôzne kraje, dajme tomu východ, západ, sever, juh, tak na základe toho, ako prebieha tá konverzácia a aký produkt si na konci dňa ten zákazník objedná, tak v rámci CRM systému tento chatbot vie automaticky prideliť tento lead konkrétnemu obchodníkovi, ktorý bude, dajme tomu, zodpovedný za južné Slovensko a bude mať na starosti konkrétnu kategóriu produktov a služieb, čo zase nejakým spôsobom dosť výrazne môže odľahčiť práve to servisné stredisko, ktoré má v dnešnej dobe na starosti identifikáciu lídov a následné pridelenie obchodníkom. Tu môžeme vidieť aj štatistiku, ktorá sa robila vlastne na spoločnosti. Myslím, že to bolo 500 spoločností. Je to štatistika zo spoločnosti Tidio, ktorá robilo prieskum, či spoločnosti zaregistrovali nejakým spôsobom zvýšenie lídov a ak áno, okolko, tak vidíme, že menší ako 5% nárast lídov zaznamenalo 14% spoločnosti, tých nejakých 5 až 10% znamenalo 25% spoločnosti, 10 až 20%, tam bolo 26% spoločnosti. Čiže vidíme, že povedzme tá majoritná časť po implementácii chatbota, či už toho stromového alebo chatbota s umelou inteligenciou, tak zaznamenalo vlastne 5 až 20% nárast lídov pri tých istých povedzme marketingových rozpočtoch a tých istých vstupných nákladoch na marketing a návštevnosti. Takže ten nárast je naozaj za mňa celkom výrazný a návratnosť takéto investície sa potom následne pohybuje rádovo v mesiacoch. Že nie je to investícia, ktorá sa vám vráti za 5-10 rokov, ale je to investícia, ktorá sa vám vracia rádovo v mesiacoch. Samozrejme v závislosti od konkrétneho biznisu a v závislosti od maržovosti, akú robíte pri svojich službách a produktoch. Keď pôjdeme do konkrétnej prípadovej štúdii malej firmy, je to vlastne spoločnosť Water Solutions Slovakia, kde teda som bola ja ako spoluzakladateľ, kde sme chatbota vlastne implementovali už v roku 2019, tak môžeme vidieť, že z celkového počtu kontaktov ten podiel na chatbote bol len nejakých 5,9 alebo respektíve 6%, čo bola vtedy, dajme tomu, ešte nová technológia, nemali sme ani my vyladené, ako to má fungovať, ako navigovať tých zákazníkov a podobne. Rok na to vlastne, keď sme sa nejak dozdelávali a robili vývoj, tak už samotný chatbot mal 24% podiel, ďalší rok to bol jemnejší náraz 26%, následne 27% a dneska sme pri tom, že chatbot má 33% podiel v rámci nových kontaktov, čo však ale môžeme vidieť, že posledné 2 roky máme rovnaký marketingový budget a teda aj napriek tomu každý rok nám stúpa počet kontaktov a je to primárne tým, že nám stúpa aj podiel vlastne kontaktov z tohto kanála, teda primárne z chatbotu. Takže tu môžeme vidieť ten príklad toho, ako sa vám dokáže tá investícia vrátiť, že pri rovnakých výdavkoch a rovnakej návštevnosti na vašej web stránke dokážete z nej vytlačiť viacej a tá konverznosť stránky sa výrazným spôsobom následne zvyšuje. Dobre, možno teraz, Juraj, na teba môžeme spustiť ten poll. Áno, teraz vlastne je tá príležitosť, spúšťame prvú anketu, kde sa vás vlastne opýtame to, čo Milan mal vo svojej prezentácii. Aké sú vaše potreby a kde by ste využili chatbota? Malo by sa vám teraz objaviť odkaz a vy si vyberte možnosť, ktorá sa vám najviac hodí, alebo teda v ktorej je vaša spoločnosť. Vidíte ten odkaz? A už vidím prvé hlasovania, áno. Hlasy pribúdajú, zatiaľ vidím, že najviac ľudí by využilo chatbota pri podpore zákazníkov. Je to anonymné hlasovanie samozrejme, takže pokojne môžete hlasovať.
No, vidím, že najviac teda by využívali chatboty naši dnešní hostia pri podpore zákazníkov, onboardingu zamestnancov a poradenstvo vyhľadávanie. Tiež asi pre zákazníkov. Je to v súlade s tým, čo vychádza aj vám z toho prieskumu, Miňo? Primárne, hej, akože podpora zákazníkov je niečo, čo dneska trápi dosť veľa firiem, pretože každý chce predávať viacej. Tým pádom, samozrejme, čím viacej služieb sa predáva, viacej produktov, tým vzniká aj viacej reklamácií a väčší nápor na servisné stredisko. A takisto v rámci nejakého optimalizácie nákladov tie firmy následne chcú optimalizovať primárne to servisné stredisko. A je super, že táto téma je teraz, lebo vlastne je to druhá vec, ktorej sa ideme venovať. Ako veľmi pekne viete vlastne pomocou chatbotu zoptimalizovať to servisné stredisko. Čiže ak môžem pokračovať... Áno, nech sa páči. Kto ešte nezahlasoval, môže hlasovať a ty môžeš pokračovať v prezentácii. Tak. Dobre, čiže tu môžeme vidieť presne to, na čo sa najviac, teda čo dopadlo aj tu v prieskume, na čo najviac chcú firmy využiť chatbota, tak je to primárne tá automatizácia servisného strediska. Je to primárne spôsobené tým, že dneska zákazník, alebo v dnešnej dobe, a nebude to asi o nič lepšie, tak zákazníci sú čoraz náročnejší a tie odpovede, alebo problémy, ktoré riešia, tak chcú mať na ne vlastne odpovede i hneď. Nie sú ochotní čakať a sami dobre vieme, že pokiaľ nás niečo trápi, niečo potrebujeme vyriešiť a napíšeme napríklad do live agentu nejakú požiadavku a príde nám odpoveď, aby sme zadali e-mail a niekto sa nám ozve za 48 hodín, tak to nie je úplne šťastné riešenie. Čiže preto to chcú byť dneska firmy práve využitím tých chatbotov. Ako som už spomenul, teda vďaka tej umelej inteligencii vieme reagovať, alebo firmy vedia reagovať veľmi rýchlo, bez nutnosti veľkých servisných tímov. A čo je ďalšia výhoda, pokiaľ ste vlastníkmi väčších spoločností, kde je pravdepodobnosť, že musíte riešiť v tom istom čase viacero zákazníkov, tak opäť chatbot, či už stromový alebo s umelou inteligenciou, dokáže týchto zákazníkov obslúžiť viacero v rovnakom čase a nenechávate niekde tých zákazníkov vytrieť. Tu môžeme vidieť, že dajme tu máš 69 spotrebiteľov uprednostňuje chatbotov práve preto, že im poskytujú okamžité odpovede 24/7, 365 dní v roku, čiže kedykoľvek, čokoľvek sa stane, tak viem, že mám s kým vyriešiť svoj problém. Rovnako až 72%, pokiaľ má chatbota k dispozícii na stránke, tak už to nie je ako niekedy, že povedzme sme mávalo, niekto v minulosti sa rolovalo po stránke, hľadala sa informácia, neskôr pribudli nejaké vyhľadávacie okná, ktoré nás vedeli previesť web stránkou a dneska, pokiaľ ten človek vidí, že na stránke je chatbot, tak až 72% ľudí siaha po chatbotovi ako prvej možnosti a 40% ľuďom je úplne jedno, kto ich problém vyrieši, či to bude nejaký stromový chatbot, chatbot s umelou inteligenciou, alebo to bude fyzický človek na druhej strane počítača. Takže môžeme sa baviť o tom, že, čo som už spomenul, tí zákazníci dneska chcú mať tú odpoveď hneď, chcú ju mať kedykoľvek potrebujú a takisto vieme hovoriť o tom, že ten chatbot je k dispozícii 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku, čo ak by ste mali prevádzkovať takúto servisné stredisko vo vlastnej firme, tak by to bolo naozaj finančne veľmi náročné, aby ste dokázali udržať spokojnosť zákazníkov. Keď si pozrieme tie štatistiky, čo tí ľudia vlastne primárne vyžadujú od tých chatbotov, tak je to, ako som spomínal, tá dostupnosť, rýchlosť odpovedania a v treťom rade je to takisto možnosť, je to primárne, ak sa bavíme o nejakých stromových chatbotoch, tak je to o tom, že pokiaľ ten zákazník si nevyklíka práve ten svoj problém, tak očakáva, že pokiaľ bude chcieť, tak sa vie spojiť s človekom, ktorý tu jeho
požiadavku vlastne dokončí. Keď pôjdeme na nejakú prípadovú štúdiu, tak sa môžeme baviť opäť o najmä tomu automoto segmente, kde teda zákazník si neželal byť menovaný, ale vlastne riešili sme to, že zákaznícky servis riešil takmer 95% požiadaviek v rámci tohto automobilového predajcu telefonicky a tým, že segment automoto neustále rastie, predáva sa viacej aut, samozrejme čím je viacej technicky vyspelejšie to auto, tak je náchylnejšie na nejaké reklamácie, takže neustále sa zvyšoval počet zákazníkov a dopytov, ktoré zvyšovali náklady na servisné stredisko, ale čo viedlo, povedzme, taký ten opozitum celého tohto výsledku bolo to, že vlastne to servisné stredisko nedokázalo priamo úmerne rásť spoločne s dopytom a preto sa predĺžovali čakacie doby na odbavenie, čo viedlo k tomu, že zákazníci začali byť nespokojní. My sme následne implementovali chatbota s umelou inteligenciou, kde teda pomocou tejto implementácie sa pokrylo viac ako 80% opakujúcich sa otázok a tém, čiže veľa vecí, alebo drvivá väčšina vecí, ktoré museli riešiť ľudia telefonicky a neustále sa opakovali dookola, tak vlastne tieto veci už prestali chodiť na servisné stredisko a pokrývali vlastne chatbot. A takmer až 90% dopytov sa vlastne vyriešilo pomocou automatizovaného chatbota s umelou inteligenciou a len 10% prešlo pod správu človeka, čím teda sa rapidne znížili náklady na prevádzku tohto servisného strediska. Radikálne sa zvýšila aj spokojnosť zákazníkov. Tu len poviem vlastne, že pokiaľ ten systém máte vy prepojený aj s internými systémami, tak to vie veľmi pekne vlastne fungovať aj na tej úrovni, že pokiaľ nejaký človek má problém a ide ho vyriešiť pomocou chatbota, tak dajme tomu výsledkom celej tej komunikácie môže byť objednanie servisu vozidla na konkrétny čas a dátum a zaradenie priamo do databázy už toho servisného strediska alebo oddelenia v rámci oprav aut, kde už pridelený technik presne vie, že kedy príde auto, za akým problémom príde auto, čo na ňom treba kontrolovať a odpadá vám dosť veľa administratívnej roboty od toho, aby si to prebral človek, aby to nahodil do systému, aby to pridelil ďalšiemu technikovi a podobne. Toto všetko vie chatbot veľmi pekne automatizovať. Tých výhod v rámci toho chatbotu a umelej inteligencie je naozaj obrovské množstvo. Tam sa dneska nebavíme o tom, že kde to má zmysel, kde to nemá zmysel, pričom to má zmysel a nemá. Bavíme sa o tom, že sa to dá implementovať na akúkoľvek prípadovú štúdiu, závisí len od konkrétnych potrieb daného podniku, aký problém potrebuje vyriešiť. Hej, bavíme sa nielen priamo o komunikácii s tým zákazníkom, ale môžeme sa baviť aj o tom, že vieme využívať chatbota a umelú inteligenciu na spracovanie dát. Hej, ak máte veľa dát, ktoré treba spracovávať v reálnom čase, ktoré by museli spracovávať niekedy ľudia, tak dneska vám vie s tým pomôcť chatbot, do ktorého viete naliať nejakým spôsobom informácie a vyhodnotí vám čo ako. Bavili sme sa o tom onboardingu zamestnancov, rýchlo a efektívne viete vzdelávať tých nových zamestnancov, nemusíte na to potom vyčleňovať ľudí, ktorí sa nemôžu venovať svojej robote, tým pádom vám možno klesá nejaká produkcia alebo produktivita ľudí, lebo sú pridelení na iné veci. Rovnako spomínaný výber, teda v rámci konfigurátorov viete znížiť chybovosť. Ako som spomínal, pokiaľ máte zložitejší produkt, zložitejšiu službu, tak pomocou chatbota odbúrate vlastne chybovosť, ktorú vedia robiť ľudia pri zostavovaní produktov a služieb. Vie vám to triediť zákazníkov na základe dopytov, prideľovať na konkrétne oddelenia. Takisto vlastne aj v tomto segmente sa vieme baviť o tom, že ten chatbot vie veľmi pekne
rozoznať, či sa jedná o sezónne prezutie, sa jedná o nejaké pravidelné výmeny olejov, alebo človek má záujem, dajme tomu, o kúpu auta alebo nejakú jazdu a na základe tejto konverzácie on vie vyhodnotiť, o akú službu sa jedná a hneď prideľuje tento dopyt na konkrétne oddelenia. Takisto je to redukcia nejakých pravidelných opakovateľných úloh a podobne. Čiže to využitie je naozaj nekonečné a vždy len závisí od vás alebo od firmy, kde ju tlačí topánka, kde má procesy, ktoré sa dajú zautomatizovať a tým pádom zefektívniť čas na ľudí, ktorí vedia potom stráviť svoj čas na efektívnejších úlohách ako na opakovacích úlohách. Dobre, čo sa týka už potom nejakých konkrétnych use caseov využitia naprieč odvetviami, tam opäť sa bavíme, hej, je to najčastejšie akože v dnešnej dobe, je to určite e-commerce, kde sa bavíme teda či už o odporúčaniach alebo o tej podpore zákazníkov, prípadne vieme zvyšovať aj angažovanosť zákazníkov, nakoľko vieme odpovedať na rôzne otázky a rôzne potreby týchto zákazníkov a nehovoriac o tom, že ten e-commerce žije primárne vlastne v časoch, kedy je po pracovnej dobe, keď človek príde domov alebo keď ešte len ide do práce, tak potrebuje vyriešiť nejaký nákup, čiže tým pádom vieme byť tomuto zákazníkovi kedykoľvek k dispozícii. Rovnako môže to byť nejaká firemná logistika, kde vám vie chatbot veľmi ľahko pomôcť, či už s riešením povedzme nejakej spätnej väzby, alebo aj viete pomocou chatbota kompletne riadiť systém, kde sa viete dopytovať možno na aktuálne stavy skladov, prípadne vie vám chatbot, pokiaľ je napojený na systémy, opäť posielať správy typu, kde vám čo chýba, aké komponenty a podobne, čiže zase niečo, čo veľa firiem rieši dneska manuálne, tak sa dá automatizovať a podobne. V neposlednom rade môžu to byť výrobné firmy, kde tá automatizácia procesov dokáže veľmi, veľmi zefektívniť tú prácu, rovnako vzdelávanie a školenie vo výrobných firmách pomocou chatbotov a umelej inteligencie je niečo, čím prichádzame čoraz častejšie do styku a potom je to aj úroveň nejakej bezpečnosti a dodržiavania predpisov, kde zase viete, povedzme, čo veľmi úzko súvisí aj s tým vzdelávaním a školením, tak presne som tohto viete tých ľudí neustále vlastne držať v úvozovkách v pohotovosti a tým pádom zase znižovať nejaké nehody vo výrobných firmách. A tak netreba zabúdať ani na samosprávy, ktoré boli na začiatku spomenuté. Čiže viete tak udržiavať aj zákazníkov, respektíve zákazníkov občanov, informovaných, viete rutinné úlohy, dajme tomu, zvládať pomocou chatbotu. Samozrejme, tu už do veľkej miery do toho vstupuje aj legislatíva a čo všetko vlastne vôbec možné je takýmto systémom urobiť. A v neposlednom rade je to komunikácia a feedback, kde viete veľmi pekne a rýchlo získavať spätnú väzbu od občanov a vďaka tomu viete opäť prideľovať jednotlivé podnety na zmeny na rôzne oddelenia v rámci samosprávy. Ako som povedal, tomu využitiu sa medzi nekladú. Vždy záleží len na tom, čo ten človek alebo firma potrebuje a riešenie v dnešnom svete už na to existuje a samozrejme dá sa aplikovať. Čiže len na záver teda poďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám prezentácia páčila, ale vzhľadom na krátkosť času som sa snažil to zobrať tak z rýchlika, aby ste videli najčastejšie využitia, s ktorými prichádzame vlastne my do styku. A ak by ste mali záujem či už implementovať, alebo poradiť, alebo sa pozrieť na to, či daná vec je uskutočniteľná, tak určite nás môžete kedykoľvek kontaktovať, či už priamo nás ako spoločnosť, alebo prostredníctvom SCDI a určite vám radi v tejto problematike pomôžeme.
Takže z mojej strany všetko. Veľmi pekne ďakujem. Máme tu 3 otázky, ktoré nám pribudli do chatu, ale tie si dáme nakoniec v kolečku otázok a odpovedí a možno na ne bude vedieť odpovedať aj Slávka Šikurová, ktorú by som poprosil teraz, aby sa pripravila. Milan, zostaneš s nami, dobre, aby sme potom mohli zodpovedať. No jasné, zostanem. Dobrý deň, vítajte Slávka. Slávka je CEO spoločnosti Predu.SRO, ktorá sa špecializuje na implementáciu umelej inteligencie a moderných technológií vo firmách, malých a stredných podnikoch, ale aj vo väčších firmách. To uvidíte neskôr, pre koho všetkého pracujú. A Slávka nám teraz predstaví možnosti využitia umelej inteligencie pri komunikácii s zákazníkmi a interne v spoločnosti. Takže priestor je váš, Slávka, keď budete chcieť posunúť slajd, stačí mi povedať. Veľmi pekne ďakujem. Dobrý deň ešte raz, takto neskôr po obede, verím, že už sa môžeme rozprávať tak menej formálne, keď už je skoro taký predĺžený víkend. A keďže už sú za chvíľku 4 hodiny, asi sa to už dá tak aj povedať. Ja mám prezentáciu, ktorú som po zliadnutí tej predchádzajúcej zistila, že sa v niečom prekrýva s tou predchádzajúcou. Ja som ju bohužiaľ nevidela, ale budem z toho teda vynechávať. Počúvala som ju, tak nebudem vás zaťažovať, možno niektoré veci zopakujem, ale sú to také, ktoré si myslím, že je asi dobré a užitočné a iné budem preskakovať, aby som vás teda nezdržovala tým, čo ste už počuli. Dobre, ja úplne na úvod by som sa vás chcela spýtať, ale viem, že toto nie je taká úplne najlepšia platforma na to, radšej by som vás videla, ako sa tvárite, ako máte nejakú spätnú väzbu. Keď sa to nedá, tak budem teda hovoriť, ale aj tak kedykoľvek, ako teda povedia organizátori, ale keď sa bude dať pýtať, ak to umožnia, tak ja som za odpovedanie aj priebežne. Samozrejme, keď sa niekto prihlási k Medias Res, tak samozrejme, že áno, určite áno. Výborne. Je to otvorené, každý si môže zapnúť kameru, mikrofón, určite áno. Ďakujem pekne. Toto je teda téma umelej inteligencie. Ako hovoril aj kolega Milan predo mňou, tak hovoríme hlavne o chatbotoch a ja som to ale tak načítala celkovo, že tá umelá inteligencia v čom sa tak úplne najčastejšie používa. Používa sa najčastejšie v procesoch, aby sa optimalizovali alebo zefektívňovali procesy a používa sa s dátami, lebo nad dátami tá umelá inteligencia vie veľmi nájsť také rôzne paterny alebo spôsoby alebo zákonitosti medzi tými dátami, ako si ľudia ani nevedia predstaviť. Plus vie pracovať napríklad s dokumentami, ktoré sú rôzne neštrukturované, hľadať súvislosti medzi dokumentami. Toto sú všetko momentálne už veľmi, veľmi využívané use case alebo prípady použitia tej umelej inteligencie. Ale ten tretí bod, ktorý tu mám napísaný, je teda komunikácia so zákazníkmi a zamestnancami. To je to, čomu sa dneska budeme venovať. Ako už hovoril kolega predo mňou, tieto chatboty významne šetria náklady, odľahčujú od zodpovedania neosobných, repetitívnych otázok, znižujú náklady aj na live chat. V tých kontaktných centrách často býva, alebo nielen v kontaktných centrách, aj keď máte iba pár ľudí na customer care, tak je veľmi neefektívne, keď tí ľudia napríklad s niekým komunikujú a čakajú na odpoveď. Toto vie naozaj do veľkej miery už vyrieši umelá inteligencia. Zároveň pre zamestnancov veľmi zvýšujú informovanosť a šetria interné ľudské zdroje. Budeme si o tom hovoriť neskôr, poprosím ďalej. Tiež už bolo spomínané, že existujú chatboty na stromovej štruktúre. My sme začali s takýmito chatbotmi ešte niekde v roku 2017, dokonca predtým sme sa venovali ešte chatbotom na semantike, lebo sme sa snažili urobiť, že ako by vedel ten chatbot odpovedať na otvorené otázky a tá umelá inteligencia špeciálne v našich jazykoch, ako je teda slovenčina a čeština, nebola na takej úrovni, aby sa to dalo. Tá semantika zafungovala, ale zistili sme, že zákazníci na to ešte nie sú pripravení. Neboli na to pripravení z niekoľkých hľadísk. Jednak teda tá nákladovosť nebola veľmi výhodná. Ja tu mám aj taký malý grafik, že naozaj sa začína väčšinou s tými nižšími nákladmi, ktoré práve poskytujú tie chatboty na stromovej štruktúre a neskôr postupujeme väčšinou teda do vyšších nákladov a zložitejšej infraštruktúry. Samozrejme to ide ruka v ruke.
My sme počas tej našej praxe zistili, že veľmi veľa zákazníkov chce totižto presne vedieť, čo bude ten chatbot odpovedať. A na to sa veľmi hodia tie chatboty na stromovej štruktúre. Ja by som možno si zobrala zdieľanie a ukážem vám, kolega o tom hovoril veľa už vecí takého všeobecného charakteru. Ja by som možno vyzdielala taký jeden jednoduchý chatbot. Ďakujem pekne. Neviem, či teraz vidíte moju obrazovku. Zatiaľ nie. Zatiaľ nie, dobre, tak sa vrátim k tomuto. Lebo mne to ukazuje, že to šéruje. Tak neviem celkom. Pardon. Tak neviem, tak asi vám to neukážem. Alebo môžem vás poprosiť, že ste dali, Juraj, iba že úsmev.sk stránku? Ako ešte raz? Úsmev.sk iba nahoďte, prosím vás. Úsmev.sk, ale teraz som ešte raz urobil kohostom, tak možno by vám to teraz vyšlo. Vyskúšajte to možno teraz. Dobre, lebo mne to ukazuje, že... A teraz vidíte? Nie. Dobre, tak dajte stránku úsmev.sk. Ale ja mám tú stránku a mám aj chatbota, takže ja idem teraz to zdieľať. Sekundičku. Tak. Chcem vám iba ukázať, to je stránka spoločnosti, ktorú možno ste už postrehli, Úsmev ako dar. A špeciálne to chcem ukázať, že to je nezisková organizácia, malá, a aj takáto nezisková organizácia môže a má chatbota. A na tomto vám ukážem, že toto je taký jednoduchý chatbotík, stromová štruktúra, ako vidíte, že Filip radí. A tu chcem ukázať, že teda môže to byť takéto vyskakovacie okno, alebo ten chatbot môže byť aj zakomponované do stránky. Ten chatbot má nejaký vizuál, ako je tu, a má nejaké meno. Vždy u každého zákazníka s tým pracujeme, že ako bude vyzerať ten vizuál, aké bude mať meno, ale aj to, že akým jazykom rozpráva tzv. Tone of voice, akože či hovorí formálne alebo neformálne, alebo akokoľvek inak. Všetky tieto veci sa robia na mieru. Takže toto je taký chatbot, keď kliknete hociaké tlačítko, tak je to teda tá klasická stromová štruktúra. A tá pointa je v tom, že vlastne človek ide iba cez to, že počkajte ešte chvíľočku, prosím, že kliká. Čiže on dostane nejakú informáciu a my ako keby rozmýšľame za neho, na čo sa môže chcieť v súvislosti s touto informáciou spýtať. Čiže rovno pod tým sú tie otázky a tým pádom človek v podstate ani nemusí rozmýšľať, že OK, teraz tu musím napísať nejakú ďalšiu otázku, tu si musím premyslieť, ale vlastne iba rýchlo prebehnem očami, že aha, spýtam sa na toto alebo na toto. Toto je veľmi vhodné, ak prevádzame my klienta nejakým procesom. Ako to už bolo spomínané, napríklad keď potrebujeme získať nejaký kontakt alebo máme nejaký servis pre toho klienta, tak všetko, kde mu poskytujeme nejaké informácie, tak my vlastne vieme, že čo by mali byť všetky tie informácie, ktoré má dostať. A zároveň rozmýšľame nad tým, že OK, dostane túto informáciu, OK, pritom sa asi chce ešte spýtať na to alebo na ono. Takže to sú také úplne základné vysvetlenie toho, že ako funguje ten chatbot na stromovej štruktúre. Tak môžeme sa vrátiť, prosím. Ďakujem. Ešte aj do prezentácie asi. Ďakujem pekne. Takže k tomu som chcela povedať, že je veľká časť klientov, ktorí stále toto preferujú a používajú. Lebo jednak ten text, ktorý ste videli, tak ten text sa dá celý exportovať napríklad do Wordu a my to robíme tak, že posielame ho zákazníkom, ten text aj s takými linkami, aby to vlastne, lebo ono ten chatbot v podstate funguje ako 3D. Keď je v tom Worde, tak je vlastne napísaný rovno za sebou, ale aby sa to dalo hyperlinkovať, tak je to tak urobené. A zároveň ten klient tam do toho môže urobiť prípadne nejaké komentáre, ak by chcel zmeniť ten text, takže urobí jednoducho cez sledovanie zmien, čo chce kde opraviť.
A takto nám aj schvaľujú texty klienti tých chatbotov na stromovej štruktúre. Takže toto je to, kde to má svoju takú zjavnú výhodu. Poďme prosím ďalej. Ale to, čo máme teda dneska tú tému, sú chatboty s prvkami umelej inteligencie. Tie majú obrovskú výhodu tiež. My si myslíme, že najlepšie riešenie je, keď je takýto chatbot, ako ste teraz videli, že má stromovú štruktúru a pod tým je pole, kde sa dajú písať otvorené otázky. Lebo je časť ľudí, ktorým vyhovuje ísť cez takéto klik, nerozmýšľam, mám to tu vlastne predpripravené, na čo sa chcem spýtať, aj ma to navedie, na čo sa mám spýtať, alebo ma to navedenie nejaké informácie. To je výhoda pre vás ako poskytovateľov nejakých služieb, ak máte web stránky alebo čokoľvek iné, že vy viete, čo chcete tomu zákazníkovi, ako informáciu posunúť. A to sa dá veľmi vhodne cez tú stromovú štruktúru. Ale sú ľudia, ktorí to nemajú radi, ktorí to považujú za stupidné alebo podobne. A títo ľudia si radi alebo vedia napísať tú otázku a chcú dostať na to jednoznačnú odpoveď. Musia vedieť s tou odpoveďou vynaložiť. Môžu si vedieť položiť ďalšiu otázku. Takéto chatboty z našej skúsenosti sú využiteľné, ešte budem hovoriť, že presne v akých prípadoch, ale sú veľmi vhodné, ak máme nejaké rozsiahle texty, z ktorých sa dá čerpať. Či sú to nejaké predpisy, alebo zákony, alebo interné nejaké Wikipédie. Alebo aj sa dajú naučiť chatboty napríklad z podkladov, akože máme zaznamenané rozhovory z call centra, alebo maily zákazníkov, ktoré nám píšu, alebo chaty, ak máte. Toto všetko sa dá použiť ako zdroj. Tá umelá inteligencia z toho dokáže vytiahnuť tú informáciu, vie z toho to aj zaanalýzovať, aj skategorizovať podľa témy a vie nad tým urobí aj napríklad analýzu sentimentu. To je veľmi časté, určite sa stretli s tým, že sa dotelefonujete do zdravotnej poisťovne a v zápätí vám príde, alebo k operátorovi a ste nahnevaní a v zápätí vám dojde požiadavka na hodnotenie, či ste boli spokojní. A to vás ešte viacej nahneva. Keby si niekto vypočul ten hovor a počuje, ako tam sa vyjadrujete, tak asi vie človek, že ste spokojní neboli. Bohužiaľ, to je veľmi nákladné, ale dá sa to presne robiť tou umelou inteligenciou. Takže ide hlavne o to, že napíšete otvorenú otázku a chatbot vám odpovie podľa tých zdrojov, z ktorých čerpá. A toto je taká, akože my tomu hovoríme, že obojsmerná komunikácia. A presne ako kolega hovorí, je to oveľa rýchlejšie a príjemnejšie ako také, že hľadám si statické informácie na web stránke. Väčšinou to poznáte, prídete na často kladené otázky a tam scrollujete, už ste si prečítali hromadu, ale žiadna nie je to, čo vás zaujíma. To je presne to, čo tie chatboty nerobia. Či to v tej stromovej štruktúre, kde sú krátke vety, krátke otázky, aby to naozaj bolo rýchlo, dynamické, klik, alebo v tej umelej inteligencii. Môžeme ísť ďalej, alebo ešte, áno, dobre, ešte poviem neskôr, čo by bolo od vás potrebné tomu. Ten chatbot s tou umelou inteligenciou teda vie fungovať tak, že už obsluhuje nejaké individuálne potreby klienta. Čiže vie byť aj napojený, aj integrovaný na interný systém a vie poskytovať informácie napríklad o stave zasielky, o stave objednávky. Všetko, čo vlastne máte v nejakom internom systéme zaznamenané, sa dá vytiahnuť do toho chatbota a tá informácia, ktorú sa rozhodnete vyzdieľať, sa dá poskytnúť. To je úplne klasika, ako keď sa dovoláte do nejakého kontaktného centra alebo sa dovoláte do nejakej firmy a chcete sa spýtať na to a na to, tak kdokoľvek vám to zdvihne, väčšinou sa pozrie do nejakého systému a tú informáciu vám na základe toho poskytne. Toto vedia úplne naozaj dokonale už pokryté chatboty. Niektoré veci sme už hovorili. Možno sa ešte vrátim k tomu, že tie chatboty naozaj majú veľmi dôležitú vec to, že z akých zdrojov čerpajú. My pri tom, ako to chystáme, tak väčšinou čerpáme z verejne dostupných zdrojov, že vlastne potrebujeme minimálnu súčinnosť. Vieme si tie informácie vytiahnuť z web stránky alebo aj zo sociálnej sieti, kdekoľvek vy ako spoločnosť komunikujete o vašich produktoch alebo službách.
Ale samozrejme sa vždy hodí získať nejakú sadu otázok, že na čo sa tí vaši klienti najčastejšie pýtajú. To je veľmi, veľmi vhodný zdroj a pomáha urobiť toho chatbota takého adresnejšieho. Keď sa jedná aj o tú umelú inteligenciu, tam sa nemusíte vôbec bať toho, že by ten chatbot čerpal z nejakých zdrojov na internete. Tam to vyslovene čerpá len z tých zdrojov, ktoré mu dáme k dispozícii. A vieme ho naučiť fungovať tak, že napríklad, keď na túto otázku nevieš odpovedať, ty nehľadáš na internete, milá umelá inteligencia, ale odpovieš, že nevieš. Lebo to sú také tie riziká, ktoré my už po niekoľkých implementáciách vidíme, že vyslovene musíme nastavovať tzv. Mieru vymýšľania si chatbota, aby si ho nevymýšľal, aby odpovedal, že nevie odpovedať, keď nevie. Lebo to je jedna z tých nástrah tých projektov tej umelej inteligencie, čím sa my teraz zapodievame. Môžeme ďalej, prosím. Dobre, najbežnejšie prípady už spomínal, myslím si, že asi úplne všetky aj kolega, čiže zákaznícka podpora, zákaznícky servis, to sú naozaj také, kde je to úplne najčastejšie, ale odpoveď na otázky, čo sa týka rôznych služieb pre nich. Personalizovaný digitálny asistent, tomu už hovoríme v tom prípade, keď je naozaj tam urobená integrácia na interný systém a vie on teda poskytnúť nejakú informáciu, čo sa týka konkrétne daného klienta. To znamená, že neodpoveda iba všeobecne, tie nepersonalizované rutinné otázky, ale odpoveda konkrétne na otázku daného klienta. Ďalšie je, že vieme robiť tú podporu predaja, takú motiváciu k tomu preferovanému správaniu zákazníka. Tým, že ho vieme navádzať, že pozri si toto, alebo vieš ešte o tomto. A presne takisto vie umelá inteligencia urobí aj tzv. Osobné odporúčania na konkrétne produkty a služby. Opäť, ak je napojená napríklad na interný CRM systém, tak sa vie pozrieť, že áno, tento človek nakupuje u nás takéto produkty alebo služby, k tomu by sa hodilo takéto. Čiže urobiť nejaký upsell, ale už na základe toho, že čo ten konkrétny klient u nás nakupoval. Často robíme riešenia, že chatbot odpovedá podľa životnej situácie občana. Robíme aj teda veľkých zákazníkov ako ministerstva, štátnu správu alebo úrad práce, kde vyslovene teda takto ten chatbot pomáha a funguje. No a čo je veľmi ešte zaujímavá téma, ešte ak môžem poprosiť vrátiť, je, že chatbot pomáha aj zamestnancom pri interných smerniciach, metodikách. Toto máme implementované aj v spoločnostiach, ktoré sú malé alebo stredné, kde si povedali, že áno, veď predsa len je tu nejaká fluktuácia, zamestnávame ľudí napríklad na call centre, tam tá fluktuácia obvykle býva dosť vysoká. Potrebujeme tých zamestnancov informovať jednak o tom, aké sú pracovné postupy, ale aj o takých tých veciach, ktoré sa týkajú ľudských zdrojov. Ako si vyčerpám dovolenku, kedy môžem pracovať z domu, ako si obnovím heslo na počítači a podobne. A všetky takéto otázky sú veľmi jednoducho zakomponovateľné do chatbota. Totiž sú to všetko otázky, ktoré už vieme, že áno, ľudia sa na tieto otázky proste opakovane pýtajú bez ohľadu na to, o akú veľkú organizáciu ide. A sú to riešenia, ktoré vôbec nie sú drahé. Že dajú sa urobiť, ľudia majú pocit zvýšenej informovanosti, viacej sa dodržiava plnenie interných nariadení, smerníc a tak ďalej a neobťažuje tých ľudí na tých ľudských zdrojoch, že Ježiš, stále sa ma pýtajú to isté. Ďakujem pekne. Môžeme ďalej. Tá technológia tej umelej inteligencie sa veľmi podobne vlastne, ako sa využíva v chatbotoch, dá využiť aj v e-mailoch. Tie e-maily väčšinou bývajú trošku iného charakteru, lebo ľudia tam často majú tendenciu viacej hovoriť tzv. Balastu. Dobrý deň, včera som bol na káve s mojím kolegom, ktorý mi povedal, že mu prišla upomienka, že toto nemá uhradené. No kým si z toho tá umelá inteligencia nájde, že čo je vlastne tá otázka, tak je to trošilinku zložitejšie, ako sú ľudia zvyknutí položiť priamo do toho chatbota. Ale inak je to úplne tá istá technológia a veľmi dobre sa dá využiť. A robíme to väčšinou v prípadoch, že naozaj na tie najčastejšie otázky na opäť zákaznícky servis
to isté, ako ten človek zodpovie, teda ten chatbot zodpovie cez chatbot, tak takisto to vieme pripraviť aj do mailu. Ale dá sa to urobiť aj opačne, že tie maily napríklad chodia z našej strany, my ich posielame našim klientom a sú pripravované umelou inteligenciou a sú aj personalizované. Napríklad opäť použijeme dáta zo CRM. Môžem ďalej poprosiť? Opäť, a kolega to už spomínal, že tá istá technológia sa dá využiť v kontaktnom centre, akorát, že nad tým sa používajú ešte ďalšie technológie ako speech to text, text to speech, voice recognition. Čiže je to trošilinku komplexnejšie, plus sa tam vždy rieši, že OK, ako bude integrácia do kontaktného centra, kde sa budú zaznamenávať všetky tie údaje. Takéto AI kontaktné centrum máme skúsenosti napríklad pri spoločnostiach, ktoré majú veľké množstvo objednávok, ktoré prijímajú telefonicky. Takéto potom toto vedia veľmi dobre nahradiť tým hlasovým botom, pretože to sa dá veľmi dobre natrénovať. Tá skupina tých otázok alebo toho sortimentu je predsa nejaká obmedzená a ten chatbot vie už naozaj odpovedať veľmi presne a aj veľmi príjemným ľudským tónom a jazykom. Nie sú to už žiadne také tie robotové hlasy a také tie stupidné, že zodpovedajte dookola tú istú otázku. Tých technológií to asi preskočme, tam je toho veľa, to vás tým asi nebudeme zahlcovať, prípadne keby boli na to otázky, tak sa k tomu vrátime. Poďme ďalej, prosím. Chcem vám toto povedať, že ako prebiehajú takéto projekty obvykle, aby ste si to vedeli predstaviť. Na tom prvom mieste je teda identifikácia príležitostí, že kde bude ten chatbot, či už taký, alebo s tou umelou inteligenciou v organizácii nápomocný. To je tá hlavná vec, kde jednak to my väčšinou vieme klientovi odporúčiť, ale prechádzame to s klientom a my aj teda veľakrát povieme, že pýtame sa na to, že akú tam máte napríklad frekvenciu tých dotazov. A podľa toho často sa nám už stalo, že nám povie, že to sa vám neoplatí. Že to sa vám naozaj oplatí. Tu máte dve panie, ktoré to popri inej práci vedia vybaviť a nezakomponovať toho chatbota. Čiže toto je taká veľmi dôležitá časť, kde naozaj nehľadíme na to, aby bol z toho náš biznis, ale kde je našim účelom, aby ten chatbot, keď sa niekde nasadí, tak naozaj fungoval a aby potom tým pádom vedel byť taký užitočný, ako ukazoval kolega predo mňou v tých čísielkach. Pýta sa niekto? Nie? Iba bol palec hore, ďakujem. Keď teda identifikujeme, že je dobre, kde, tak potom je treba si povedať, sú k tomu nejaké zdrojové dokumenty, z ktorých sa ten chatbot vie učiť. Či už stromový, ktorý tvoríme my, aj my sa to potrebujeme nejaký podklad získať, alebo teda tá umelá inteligencia. Opäť, ak to má byť, že je to u niekoľkých ľudí rozhodené, niekoľkí ľudia to majú v hlavách, nie je to niekde spísané. Spísanie by trvalo veľmi dlho, je to veľká prekážka takéhoto projektu. Ak sú nejaké postupy napísané, obvykle spoločnosti, ak sú komunikovať na klientov, tak všetko majú na web stránke a to stačí buď len preformulovať do stromového chatbota, alebo zobrať ako podklad pre tú umelú inteligenciu. Potom v tom teda si hovoríme, že ktorí sú tí ľudia, jednak na strane teda nášho klienta, nejaký pracovník zodpovedný za tú danú tému, teda zopakujem obvykle zákaznícky servis, obchod, marketing alebo ľudské zdroje alebo IT oddelenie, už naozaj čokoľvek. Väčšinou je tam človek, ktorý je zorientovaný v tej téme a tým pádom potom vie zhodnotiť, či ten chatbot odpoveda správne. Taká nudná vec z môjho pohľadu, ale veľmi potrebná pri týchto projektoch je, že odkiaľ vlastne bude bežať ten chatbot. Čiže potrebujeme na to nejakú infraštruktúru. Úplne 90% našich prípadov je, že už to beží z cloudového prostredia, ktoré je dokonca u nás, čiže vy ako klienti s tým nemáte vôbec žiadnu prácu. My vlastne pre vás pripravíme toho chatbota, ten obsah toho chatbota, to, ako ten chatbot vyzerá a beží to z nášho cloudového prostredia. A keďže tam tie náklady na to my mesačne platíme, my teda používame Microsoft Azure, tak tie náklady vlastne refakturovávame vám. Dá sa to ale urobiť aj do cloudového prostredia vášho, alebo aj do on-premise
infraštruktúry rozumieme tým vaše nejaké lokálne servery. Tá ďalšia časť potom je teda analýza, tá dátová príprava tých poskytnutých dokumentov a už vytvorenie prvotného znalostného modelu. Tu som bohužiaľ zabudla napísať, k tomu je veľmi dôležitá časť, že aby ste si to niekde vedeli pozrieť, k tomu musí byť aj nejaké komunikačné rozhranie alebo tzv. User interface. A ten vždy prispôsobíme tomu, ako ste to videli aj na tej úplne najjednoduchšej ukážke toho úsmevu ako dar, že to môže vyzerať úplne akokoľvek. Potom sa robí samotné to trénovanie a finalizácia toho modelu. Tam veľmi potrebujeme, tam je vaša najväčšia súčinnosť, lebo tam potrebujeme spätnú väzbu. Ak sa jedná o stromového chatbota, to je relatívne úplne nenáročné, tam netreba takmer nič, ale čo sa týka toho AI modelu, tak tam potrebujeme od vás, že či podľa vás, ktorí poznáte tú tému, ktorú ten AI chatbot spracováva, sú tie odpovede správne. Lebo teda stáva sa nám, väčšinou máme, že okolo 200 dokumentov, ktoré spracováva AI chatbot, ale my samozrejme sa v tom úplne do detailu nevyznáme, čiže on keď poskytne nejakú odpoveď, my musíme hľadať či v zákonoch, či v smerniciach, či v nejakých interných wiki stránkach, aby sme zistili, že či ten chatbot odpoveda úplne správne. Samozrejme, že to aj robíme, ale aj tak sú otázky, ktoré viete lepšie zodpovedať vy, ako objednávateľ a budúci používateľ toho chatbota. Aha, tu máme teda aj ten vzhľad toho používateľského rozhrania. Samozrejme potom ďalej je teda testovanie, implementácia a sledovanie úspešnosti odpovedí. Máme v tom už všelijaké skúsenosti, čo sa týka teda tej umelej inteligencie. Môžem vám povedať, že zákony sú asi taká najhoršia časť, kde použiť tú umelú inteligenciu, napriek tomu to máme už implementované. Lebo zákony majú také špecifikum, že napríklad je odsek, je nejaký paragraf, je odsek a ten má pod sebou 22 písmen. A tá umelá inteligencia už naozaj nevie, že písmeno H sa vzťahuje na ten odsek nad tým. Takže na to sa už robí potom naozaj veľmi špecifické modely, kde sa to trénuje, aby aj takéto špecialitky ten chatbot vedel rozoznať a odpovedal správne. A ďalšia taká nástraha pri tých zákonoch je, že veľakrát potrebujete právnika a všetci potrebujeme právnika, aby sme si ten zákon vedeli nejakým spôsobom vyložiť. A na to sa tá umelá inteligencia zatiaľ nechytá. Ale je to na ceste a dá sa to natrénovať. Ale je tam potrebná naozaj súčinnosť klienta. Poďme ďalej, prosím. Ďakujem pekne. A tu som vlastne zhrnula také hlavné prínosy zavedenia AI do komunikácie, ale myslím si, že toto už všetko tu bolo úplne povedané, takže poďme ešte ďalej. A tam by sme mali mať tie otázky, si myslím. Presne tak. Teraz vám pošlem druhú anketovú otázku, ktorá by už mala byť live. Takže skúste dať svoje odpovede. Či by ste chceli vyskúšať nasadenie chatbota vo vašej firme. Nech sa páči, môžete hlasovať. Áno, a máme tu otázku od pána Mariana Pásta. Takže nech sa páči, pán Pásta, pýtajte sa. Haló, haló? Pán Pásto, musíte si unmutenúť mikrofón, ak sa chcete niečo opýtať, alebo napíšte do chatu otázku. Na ňu potom zodpovieme. Tak to sa asi nepodarilo. Asi nie, ale môžeme teda pokračovať ďalej. Pribúdajú postupne odpovede v ankete. A zároveň máme tu ďalšiu anketu, či by ste chceli využiť umelú inteligenciu na iné účely. A tú otázku vám posielam práve teraz. Mali by ste ju vidieť. OK, Slavka, tak kým nám pobežia ankety, tak môžete ešte pokračovať v prezentácii.
Dobre, tak ja už vám budem len tak hovoriť z tej našej skúsenosti o tej implementácii umelej inteligencie. Možno by som povedala niečo také k téme tzv. Všeobecnej problematike tých chatbotov využívajúcich umelú inteligenciu. Jednu vec som už načrtla a to je, že ten chatbot má tendenciu si vymýšľať. Dá sa s tým pracovať v rámci toho procesu, ale zároveň je to teda skutočný fakt, ktorý naozaj v tej umelej inteligencii sa vyskytuje. Aj keď my sme s tým začali robiť, až nás to prekvapilo, ale dajú sa tie modely tak vytrénovať a tak ich nastaviť, že to vymýšľanie tam bude takmer úplne nulové. Ale je to úplne obvyklá vec. Ďalšia taká vec, s čím sa stretávame, že klienti niekedy nevedia, čo to znamená, že na tú istú otázku ten chatbot odpovie rôzne. My vlastne nikdy nevieme presne, ako odpovie a naozaj sa niekedy stáva, že odpovie rôzne. Je to väčšinou, keď tie podklady, z ktorých čerpa, nie sú úplne jednoznačné. Tak vtedy sa môže stať, že odpoveda rôznym spôsobom, lebo raz si to vysvetlí tak a raz si to vysvetlí inak. Takže pri takýchto prípadoch potom kladieme dôraz na tú jednoznačnosť toho zdroja, z ktorého umelá inteligencia čerpa. Na druhej strane umelá inteligencia vždy nejakým relatívne malým percentom, ak je veľmi dobre natrenovaná, bude odpovedať nesprávne. To tak je, a s tým sa nedá úplne nič robiť na 100%. Je veľmi ťažké natrénovať chatbota, aby odpovedal 100% otázok správne. Hovorím, je malé percento, pri ktorých sa to nedá ani nejakým spôsobom natrénovať. Proste to stále bude robiť. S tým treba počítať a pre takéto prípady sa vždycky do tých chatbotov s umelou inteligenciou dáva aj taký disclaimer, že toto odpoveda chatbot na základe umelej inteligencie a berte to ako poradenstvo. To sa hlavne týka, ak sa pýtajú ľudia, ak som spomínala tie zákony. No, taká ďalšia vec je téma etiky, že či ten chatbot niekedy neodpovie napríklad tak, a že môže toho človeka uraziť. To sa opäť môže stať. Samozrejme, ten chatbot to tak nejako nemyslí, ale môže sa to stať, že ten človek si to tak zoberie. No a taký nemenej dôležitý bod je, že zodpovednosť za odpovedanie toho chatbota a preto presne vždy odporúčame povedať, že rozpráva sa s vami robot, rozpráva sa s vami umelá inteligencia a je to na báze poradenstva. Dávame tam nejaký disclaimer vždy. Tak to sú také z tých našich skúseností, čo sme už zatiaľ teda implementovali chatbota. Problematické veci, samozrejme tých odporúčaní k tomu na riešenie máme tiež v celku dosť. Čiže tie potom my vlastne s tými klientami si prechádzame a hovoríme, OK, deje sa nám toto, to vieme urobiť napríklad obmedzením znalostnej bázy, potlačením kreativity toho chatbota, alebo máme rôzne metodiky, ako sa vysporiadať s tými chybami. Samozrejme, keď vás to bude zaujímať, môžem ísť aj do väčších detailov. Potom riešime rozdelenie zodpovednosti, definovanie nejakého interného kódexu a tak ďalej. Tých tém naozaj s tou umelou inteligenciou je teraz veľmi veľa. Zároveň sa stretávame s tým, že je veľmi veľa tzv. Dodávateľov, lebo majú pocit, že je to veľmi jednoduché a rýchlo nastaviteľné. Ono to naozaj v skutočnosti tak nie je. Takže aj keď si neobjednáte nás, alebo kolegu, alebo kohokoľvek iného a chcete to riešiť, tak si naozaj dajte pozor, ak vám môžem poradiť, že či už ten dodávateľ má nejakú skúsenosť a naozaj ten chatbot funguje a vypýtajte si referencie, ak môžem poradiť. Dobre, a vrátila by som sa teda k otázkam. Áno, ďakujem veľmi pekne. Presne to nasleduje kolečko otázok a odpovedí. Máme tu v čete 3, takže poďme ich postupne zodpovedať. Prvú otázku, ktorú som zaregistroval, bolo od pani Silvie Dukovej. Chatbot na onboarding, nie je to príliš na úkor budovania osobných vzťahov? Tak Slávka alebo Milan, kto sa chopí odpovedať? Ja kľudne, ale ako chceš? Chcete, Milan? Ja to zodpoviem a potom nás Milan môže doplniť. Okay. Viete čo, úplne rozumiem tej otázke, aj sa tým zapodievame takisto.
Ale tam ide hlavne o tom, že ten onboarding sú také tie nudné činnosti, že čo ten zamestnanec potrebuje, keď príde do tej práce. A to je každý nový zamestnanec presne to isté. A to sú presne, že no potrebuješ mať prístupy tam a tam, potrebuješ vedieť, kedy môžeš ísť na obednú prestávku, aké sú prichádzajúce doby, kde si získaš počítač, ako sa prihlásíš o telefón, aké máš možnosti výberu telefónu a tak ďalej. A to sú není otázky, podľa mňa, pri ktorých človek má potrebu to počuť osobne. To treba odbaviť čo najrychlejšie, získať tie fakty k tomu a potom sa dá využiť práve tá medziľudská komunikácia na také tie softovejšie veci. Okay, to sú naše skúsenosti a myslíme si, že to je to, kde tí ľudia stále budú úplne nahraditeľní. Milan, doplniť niečo? Ja si len môžem povedať, že súhlasím a takisto akože čo sa týka nejakej osobnej stránky, tak tam ten chatbot sa môžeme baviť o tom, že predsa len ten zamestnanec jasne je v nejakom procese týždeň, 2, mesiac, keď je v nejakom osobnom styku s tými ľuďmi, ale takisto možno nestihne vnímať úplne, že všetko si zapamätať a je to o tom, že ten zamestnanec, aby sa nepýtal druhýkrát, tretíkrát to isté, čo si nezapamätal a mal robiť, ale teda aby si našiel tú odpoveď. Nebolo to myslené v tom, že teraz si spravíte chatbot na onboarding a toho človeka posadíte do koje v kancelárii a nikto sa mu nebude venovať a má si poradiť sám. Hej. Je to skôr o tom, aby, ako spomenula Slavka, odbúral od tých štandardných nudných otázok a aby naopak zase pomohol, keď ten človek si niečo nezapamätal, aby tú odpoveď našiel rýchlo. Úplne tiež súhlasím a ešte k tomu mám, že jednak ja mám plný office programátorov a to je taká špecifická skupina, ale aj u iných klientov je veľa ľudí, ktorí keď prídu do nejakej práce, tak sú trošku takí hambliví a príde im blbé, citujem, sa pýtať. A presne, že môže si človek nezapamätať, je im blbé sa vypytovať kolegov, že a nevieš mi odporúčiť, kam ísť tu na obed a mám čakať, že dostajem gastrolístky alebo nie. A to je naozaj tým ľuďom príjemnejšie, keď tak akože anonymne si môžu poklikať takéto informácie. OK, veľmi pekne vám obom ďakujem. Teraz dáme jednu Ešte sa spýtam pani Dukovej, či sme jej odpovedali, prosím. Okay. Áno, ďakujem pekne, veľmi dobré. Okay. Ďakujem pekne. Teraz si dáme jednu otázku od účastníkov, ktorí sú live. Pán Pásko, tak teda môžete sa pýtať, vy sa už dlho hlásite, nech sa páči. Mikrofón. Keď sa nám nepodarí, pán Pásko, tak Martin sa hlási, nech sa páči. Dobrý deň, Slavka, ja som sa chcel opýtať jednu vec. Vy používate aj ChatGPT? Áno, my používame vyslovene iba ChatGPT na tú umelú inteligenciu. Ale tam sú ďalšie modely na všelijaké language processing, modeling a tak ďalej. Áno. A vieš čo, chcel som vedieť takú možno, že skúsenosť s kvalitou odpovede a s cenou za odpoveď medzi, dajme tomu, 3.5 a 4, že akú s tým máte akože skúsenosť? No, my sme použili 3.5, ale už posledné casey všetky robíme na 4. Priznám sa, že neviem úplne prečo to moji technickí kolegovia sa rozhodli, že je lepšie. S tou 4 máme iba ten problém, že ona popravde seká tie odpovede. Oni síce idú veľmi rýchlo, ale ona, jak pripravuje ten text, tak to sekne niekde aj v polke slova a nabehne to síce za sekundu, ale ten sekundový sek tam je. Ale to pracovanie s tým modelom pre to trénovanie nám ide lepšie s tou 4. Ale ak sa nemýlim, tak tá 4 je možno, že približne 10-krát drahšia ako 3.5. Však? Vôbec to nemáme toto premetanie na zákazníka, ale že vôbec. My to zatiaľ nikde nezohľadnili. Ono málo kto zo zákazníkov to je rieši, že na akej to je technológii a my tam nejakým spôsobom sa snažíme odhadnúť to množstvo tej komunikácie, keďže tá cena sa odvíja od tých tzv. Tokenov, čo je niečo ako slovo, ale nie úplne presne. Takže my aj tak odhadneme vopred nejaký objem komunikácie a toto riešime v rámci prevádzkových nákladov a už je v podstate na naše triko, ale tie náklady sú relatívne veľmi malé. Malé, hej? Oni sú malé, aj spotreba v tom cloude je veľmi malá. My sme Microsoft partner, ktorý by veľmi rád chcel, aby to malo čo najväčšiu spotrebu v Microsoft Azure, ale to sa nedeje. OK.
Stačí taká odpoveď? Stačí. Ďakujeme, Martin. Teraz tu máme dve otázky v Q&A. Spomínali ste chatbot Return of Investment niekoľko týždňov. Celkom by ma zaujímal reálny príklad doby implementácie chatbotu a množstvo spotrebovaného času. Vďaka. Čiže otázka k návratnosti investície, doba implementácie a množstvo spotrebovaného času na jeho implementáciu. Milan, Slavka? Môžem, Milan, ja môžem doplniť tentokrát, nech sa dáme opačne. Môžem, kľudne ja. My sme to tam mali, tam je veľká závislosť od toho, či ideme riešiť stromového chatbota, kde potrebujeme nejakým spôsobom len navnímať tú firmu, navnímať možno nejakú tú cestu toho zákazníka. Na základe toho sa kreslí nejaký strom, ktorý sa následne upravuje, schvaľuje presne, aby tam boli čo najjednoduchšie odpovede, aby to nebolo nič zložité, ťažké. Ale keď sa ideme baviť o nejakom konkrétnom príklade, tak môžeme povedať, že štandardne, dajme tomu pri stromových chatbotoch, je to o tom v rozmedzi 2-3 mesiacov od úvodného nejakého zadania cez návrh, schvaľovanie až po implementáciu. Hej. A čo sa týka potom tej návratnosti, tam to vždy závisí od zložitosti. Hej. Chatbot inak vychádza pri firme, ktorá bude mať 2-3 core služby alebo produkty, tam sa chceme dostať a inak to bude vychádzať možno pri nejakom e-shope, kde už sa zapája nejakým spôsobom umelá inteligencia a možno aj ten konfigurátor a ten výberový proces. Ale pri tých najjednoduchších chatbotoch, tých stromových, ako som povedal, tam sa bavíme možno o investícii v stovkách až maximálne tisíckach eur. Nie sú to žiadne 10 000, nie sú to žiadne mesiace ťažké programovania, takže tam je tá návratnosť naozaj rýchla. Neviem, aké máte vy skúsenosti, Slavka, v tomto. Samozrejme, môžem potvrdiť. Akurát ešte veľakrát to je, že neriešime potom nakoniec napríklad návratnosť v zmysle, že sa eliminujú nejakí zamestnanci, napríklad z kontaktného centra. Či sa to, hoci najprv už sme sa s tým stretli viackrát, že chce objednávateľ si povedať, že dobre, tak tu nás sa viem zbaviť týchto a týchto zamestnancov, ale vlastne ich využije na také tie sofistikovanejšie veci, že im odbúra tie rutinné, nutné činnosti a používa ich na toto. Čiže je tam také otázne si povedať, si vypočítať presne tú návratnosť našej skúsenosti, poviem pravdu. Ak to je niekde, že máme zákazníka, ktorý napríklad naozaj má obrovské množstvo, jak som spomínala, telefonických objednávok, tak tam ideme úplne na tvrdo cost cutting a na redukciu teda zamestnancov. OK, ďakujem. Ešte stihneme jednu otázku, ktorú tu máme v čete. Pri akej veľkosti alebo fáze vývoja firmy má zmysel začať sa zamýšľať nad implementáciou umelej inteligencie? Asi, Slávka, to je na vás otázka. Ja by som povedala, že to vôbec nezáleží od veľkosti. To závisí od tých procesov, aké máte u vás. Či tam ľudia sú u vás, ktorí sa zapodievajú nejakými manuálnymi činnostiami, odpovedaním tých istých otázok, alebo nie. To závisí vyslovene od toho a môže to byť aj malá spoločnosť. Naozaj my to obvykle robíme tak, že si urobíme takúto konzultáciu s klientom, jak som aj spomínala, aj vieme povedať, že tu sa vám to hodí alebo nehodí, ale to nesúvisí s veľkosťou spoločnosti. OK. Tak to by bolo otázka všetko. Má ešte niekto nejakú otázku rýchlo, lebo už pomaličky sa blížime ku koncu, ale nevidím žiadnu zdvihnutú ruku. Takže teraz by som veľmi rád poďakoval Romanovi, Slávka a Milanovi za to, že nám odprezentovali. Je to veľmi užitočné informácie. Zostalo vás tu na ten pokročilý čas a na to, že sa blíži predĺžený víkend dosť, takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme, že ste s nami boli a že ste vydržali až doteraz. My vám teraz pošleme ešte taký jeden formulár, kde by sme sa vás radi opýtali na spätnú väzbu. Ak chcete, môžete ho vyplniť teraz, keď naskenujete QR kód, ktorý vidíte. A spolu s tým formulárom vám pošleme nahrávku s týmto webinárom z YouTube, kde si budete ten webinár môcť opätovne pozrieť. Neostáva mi nič iné, len sa vám veľmi pekne poďakovať, že ste vydržali. Užite si predĺžený víkend.
a vidíme sa pri ďalších akciách SCDI. Takže Slávka, Milan, Roman, ďakujem vám veľmi pekne. Ak chcete ešte niečo na záver dodať možno? Aj my ďakujeme. Pekný víkend vám. A podobne. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým a vidíme sa pri ďalších webinároch SCDI. Ešte čakajte teda na ten mail, ktorý vám pošleme. Všetko dobré. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia.